kámo, Pedro Pascal, chápu. Dneska budeme jíst jako zákusek pingpongové pálky. Jestli řeknou ne, tak kámo, budu kolosálně zklamaný. Tak víte, na co je čas? Je to menučko. Jsou teda dvě konkrétně nový, ale já jsem neviděl ani tohle, takže se jdeme podívat na nové menučko od Refresheru, který se mnou taky dělal rozhovor, by the way. Nevím, jestli už vyšel nějaký reel nebo něco, asi ne. Dělali s náma rozhovory potom po té epické dvojice, takže trošku se toho bojím, protože vždycky zjišťuju, že nejsem úplně člověk vhodný na rozhovory, ne, ještě nikde nejsou, ale budou. Tak jo, každopádně, menučko, let's go. Prodával by si fotky nohou? Konečně relevantní otázky. Hledám pravou lásku. Odpovědi Petra a Natálie v menučku tě překvapí. Myslíš, jo? Tak dnes uvidíš sex s kondomom, antikoncepciou alebo bez ochrany. Konečně dobrý otázky. Tak jo. Určite si viem predstaviť byť v rúži žení. V rúži žení? Bez ochrany. Určite si viem predstaviť byť v rúži žení. Jo, ženich, jasně, jako bachelor. OK. Raz, dva, tri. 3 rakety pristala. prvé rande, ktoré má chuť. Tento diel menučka ti prináša ležiak Stellar. Kamo, jim to furt sponzoruje nějaký chlast. A chuť, ktorá stojí za to. Jaj, tyhle dva muži za sebou, kámo. Tak volám sa Peťo, mám 26. Pôvodne som z Popradu, ale žil som 5 rokov v Holandsku, teraz žijem druhý rok vo Viedni a teraz sa sťahujem budúci mesiac do Bratislavy, takže veľmi sa na to teším. Ešte si teraz končím aj magisterské štúdium, som v poslednom mesiaci, ale 90% času venujem vlastnej firme podnikaniu, ktorú mám spoločne aj s kamarátmi, ktorých poznám že od základnej školy a spolu bývame, spolupracujeme, veľmi rád Podnikateľ. Veľmi rád výletujem, dlho som hral divadlo, celý život, takže 14 rokov. Čiže takáto kultúra mi je veľmi, veľmi blízka tiež. Divadelník. Vypadá v pohode, vypadá sympaticky. Ešte pre mňa akože veľká vec. Veľmi rád nesúhlasím s vecami. Čiže povedal by som, že som taký škriepivý. Čo veľa ľudí vie brať ako negatívnu vlastnosť. Prihlásil som sa do menučka, lebo toto mi príde ako taká zaujímavá cesta na to zistiť možno, že niečo viac sám o sebe a zistiť o svojich preferenciách niečo viac. Petrovi sme vybrali rande na základe jeho koníčkov a preferencií. Trafili sme sa? Tak ukáž. Čau, ahoj. Ahoj. Tak ja som Peťa. Ty si ako? Ja som Natália. Ahoj Natália. Čo robíš v živote? Alebo so životom? Keď som ho prvýkrát počula, tak som Visual merchandiser. si povedala, že je veľmi ukecaný a má veľmi taký prenikavý hlas. Snažím sa ho žiť naplno, jak sa dá. A myslíš, že ti to ide? Tak žiješ, áno, si tu, takže asi... V poslednej dobe podľa mňa mi to ide ho aj žiť a nielen prežívať. OK. Prečo si sa tu prihlásila, povedz mi? Dropuje vás. Kamarátka ma prihlásila. OK. Tak ahojte, ja som Natália, pochádzam z malej dedinky pri Trenčine, pracujem ako visual merchandiser a vo voľnom čase sa venujem fotografii. Moment, poslouchám. Ale pokud to nebudeme ještě, tak se klidně ozvu. Tvorím fotky na teplo, které máš chuť. OK. Vypadá velmi cool, ty fotky, actually. Ideálna rozprávka predstava o prvom rande najlepšie niekde možno na pláži alebo niekde na nejakom výhľade peknom, možno nejakej skale. Očakávam, že spoznám možno niekoho nového, niekoho človeka, možno kľudne aj, ak by to nevyšlo, tak kamaráta. A ty čo robíš vo voľnom čase? Vo voľnom čase? Vieš čo? Co je to volný čas? Já pouze podnikám a pracuji. Vážne pracujem, pravdu povediac, že to je taký akože môj najväčší žrút času, ale robím to preto, lebo chcem. Mám vlastnú firmu s kamarátmi, marketingovú, takže v podstate akože hráme sa a z toho ako keby pracujeme. Keď hovoril o tom, že má vlastnú firmu, tak som si povedala, že to bude asi nejaký cieľ. Já si vždycky představil ty otázky, co jim pokládají tady, že řekni nám, jak se cítil, když ti řekl, že má vlastní firmu? Vedomý mladý chalan, určite workoholik, teda predpokladám. Aj tak vyzeral, že asi rád pracuje. Potom akože fitko je určite veľká vec a celkovo taká zdravá prechádzky. Strašne veľa chodím v poslednom čase, aj keď sa mi nechce, pravdu povediac, ale... Keď ideme na prechádzku, tak by som ho zobrala do mojej dediny, do Solca, sa poprechádzať. Ja tiež chodím do fitka,
ale nie úplně asi. Jo, já taky, no. Byl jsem v Glasgow ve fitku, poprvé v životě, to bylo by the way hrozně vtipný. Já mám k tomu malý story time, teď přeruším na chvilku menučko, dám malý story time ze skotského Glasgow, neboli z největšího města Skotska, kde, jak jsme tam právě byli tady s kameramanem Filipem, který byl velmi orientovaný na gym, takže přesnej opak mě, jo, celou dobu tam jako schánil proteiny, celý ten výlet a bylo to občas trošku k nevydržení. Každopádně, v Glasgow jsme byli už poslední 2 dny nebo 3 našeho výletu a už to bylo, jako byl cítit ten deficit toho gymu v jeho těle. Jo, takže samozřejmě, když jsme přijeli do Glasgow, první věc, co vyhledal, byl gym. Takže jsme se tam dostavili teda, přišli jsme do toho gymu a tam byly brány takový prostě, do kterých přikládáš QR kódy nebo nějaký cokoliv načítáš z mobilu a zjistili jsme teda, že ten gym funguje jenom na bázi předplatného a že tam nemůžeš si koupit žádný jako jednorázový vstup nebo něco. Takže jsme tam byli jako super, tak blbý, respektive on hlavně byl jakože blbý, co teda budeme dělat. Bylo tam tlačítko na přivolání obsluhy, takže to teda zkusíme. Přivolali jsme obsluhu, ať se jí zeptáme třeba jestli jakože co teda. Jestli třeba, nemůžeme tam jako dostat dovnitř, chápeš? Takže jsme přivolali obsluhu. A teď se tam začali bavit a byli jakože yeah, we're from Czech Republic, you know, we want to get in. Just for one night, we're here for 2 nights and just want to get in, you know what I'm saying, like, you feel me? Chápeš, prostě, takhle jsme se tam vykládali a on byl jakože, jo, takhle, respektive jsme říkali, že se chcem dostat dovnitř, že nejsme odtamtud, a on byl jakože, odkud teda jsme, že where are you from? A my jsme byli jako, Czechia. A on byl jako, já jsem zo Slovenska. A pustil nás dál a bylo to hrozně komický. Takže jsme tam měli Slováka, který nás propašoval do gymu a byli jsme ve skotském gymu, který byl docela cool. Udělal jsem tam pár nějakých random přítahů a umírali mi ruce a to bylo všechno. Ale byl jako vizuálně cool a pravděpodobně to bylo naposledy, co jsem byl v gymu. A třeba ne, třeba se tam ještě dostanu někdy. Slovenský jumpscare, je to tak. Skokljek. Ľak. Takže třeba se někdy ještě podívám do gymu, třeba někdy jo. Jako já bych chtěl na jednu stranu, na druhou stranu ne. Já bych potřeboval asi jako někoho, s kým tam chodit, no. Jako, potřeboval bych nějakého trenéra, který by mě tam prostě vysvětloval, co mám dělat, protože já bych tam podle mě se zlomil ruce. Slováci jsou všude, to je děsivý, Vtipný bylo, že v tom Skotsku reálně každý, kdo tam žil, tak tam téměř jsem nepotkal Skoty, potkal jsem tam primárně lidi, kteří se tam přistěhovali z jiných krajin kvůli tomu, že tam našli ženu, nebo partnera celkově dobře, i muže. Byli tam často Poláci, Němci, všichni možní z Evropy a byli vždycky jako, že já jsem teď bydlím v Glasgow, protože jsem tam tady našel svoji ex-partnerku, už spolu nejsme, ale zůstal jsem tady. GG, tak to jsem v háji. Třeba to půlneš, zkus to. Zkus jít na chvilku do Glasgow, třeba tam někoho půlneš, třeba tam budeš mít větší štěstí, třeba ti jenom nejdou půlovat ty český ženy. Jdeme dál. Nejak aktivně, ale chodím, toho času moc nemám. Mimo ešte fitka, tak sa snažím fotiť. Chcela by som byť fotografkou. Tak to budeme mať niečo spoločné tým pádom, lebo veľa pracujem s kamerami tiež, takže máme prvú spoločnú vec. To je super. OK, a aký štýl fotografie? Čo je také tvoje? Skôr by som sa teda chcela uberať párovými foteniami a tehotenskými foteniami a rodinnými foteniami. Baví ma ten kontakt s tými ľuďmi a vidieť tie príbehy a zaznamenávať ich, to ma na to najviac baví. Takže rada zachytávaš také príjemné emócie. Áno. To sa mi páči, chceš mať tým pádom aj svoju vlastnú takto rodinu a... Strašne. OK. Takže už... Keby môžem, tak aj teraz hneď. Pol hodinku. Vydrž a... Řekl po hodinku nebo pol hodinku? A môžeme sa o tom porozprávať? Určite si to viem v relatívne blízkej dobe v najbližších pár rokoch predstaviť, ale ešte zatiaľ úplne hneď teraz nie. Tak máme pred sebou svoje celebrity crushe. Vidím tu 2 pánov pred sebou, vidím tu Pedra Pascala. A druhého chalana nepoznávam, poviem ti pravdu. Kto je ten druhý chalan? Tom Odell. To je Tom Odell, okay. Odkiaľ ho môžem poznať? To je spevák. A celkom známy. To je, možno nie neznámy, ale pesničky má známe niektoré. Má Another Love, no. Another Love poznáš? Jasné. A
Ale vypadajú trošku jinak od týho. Sú to také trošku rozdielne typy, títo dva chalani, teda páni. Ja ti hneď poviem prečo. OK, hneď povedz prečo. Pedro... Ty mají dobrý banter, týpek je sympatický, má takový fajn projev, příjemný. Pascal je strašne dobrý muž. You killed her children! Ale je. Veľmi taký... Doufám, že se mu tady nic nestalo v těch Game of Thrones. Kámo, Pedro Pascal, jakoby, chápu. Osobnostné, alebo... Skôr Pedro Pascal skôr tak výzorovo, ide z neho taká charizma. Ten edit. Jo, jakoby, hele, kam A to sa mi strašne ľúbi, ale on má charisma. mne sa akože viac... On má prostě to daddy charisma, no. Povahovo páči to model. Len taký soft boy mi príde a to mi je sympatické, takže preto. Docela opak, Povedal by som, že som no, skôr soft boy ako charizmatický. Myslím, že to ma viacej reflektuje. No ja to vidím. Olivia Rodrigo sa volá? Áno. Zatím oba dva mají naprosto pochopitelný vkus. Áno. Neviem, či si videla, ale na Disney Plus je tak... Kamo, mně se dneska z nějakého důvodu byla v mém snu dneska Olivia Rodrigo. Takže High School Musical, The Series sa to volá. Akože veľmi zlý seriál, neodporúčam, ak si to náhodou nevidela. Ale celkom ma to chytilo. A potom videla prvý album a akože som si povedal, že wow, že zaujímavo to znie. Podľa mňa strašne veľa na človeku robí aj to, ako sa nesie, ak to dáva zmysel. Že akým spôsobom sa tak, že potáca po svete. A ona má taký strašne akože extrémne confident aj to, ako chodí a ako sa prezentuje. A v mém snu si dneska byl ty To sa mi dosť páči, že taká dosť it girl. Či sa cítim ako it girl? Natažce mám, nosím placku Pedro Pascal is my daddy z Comic Conu, je to kanon. To je validní. Možno trošku. It girl? IT boy, that it boy. Ale iba maličko. Prvý chod je za nami a naša dvojica Co bol za dramatické hry? Uvidia sa iba v prípade, ak aspoň jeden z dvojice stlačí tlačidlo. Imagine, že by prostě teď nikdo nic nezmáčknul. Všetkými 10. Ideme ďalej. Ako na seba Peter s Natáliou zareagujú? Oni že... Čau. Ahoj, ja som Natália. Čau, Peťa, teší ma. Trošku ma zarazilo, že bola vysoká, ale našťastie som relatívne vysoký aj ja, takže to je fajn. Jo, nelžeš, nemáš 165 centiáků, Peťa. Čiže to nebolo to úplne že problém. A môj typ je možno trošku tmavšie vlasy a hovorím, že trošičku nižšia, ale to sú veci, ktoré sú podľa mňa veľmi povrchové a zase nie je to úplne smerodajné. Môžeme sa aj objať, nie je to také prirodzenejšie. Ahoj, čau. Môj prvý dojem, akože určite bol príjemný, bol som milo prekvapená. Čaká nás druhý chod, špecialita šéf-kuchára. Ostane našim holúbkom úsmev na tvári aj naďalej? No, to je otázka, to je oč tu běží. Máme tu teraz trojicu slov. Neurážej malí lidi, Eriku. Co mi udělaj? Na mě nedošáhnou. Ktoré môžeme zaradiť podľa toho, čo sa nám asi najviac páči, najmenej páči. Máme tu, že spoznať sa na Tindri, v bare alebo na Insta. Jakoby asi bych dal bar na první místo, ale jenom kvůli tomu, že to je reálný život a tam je prostě nejlepší se poznávat, ale nevím, jestli zrovna bar, ale jakože zbytek jsou to online a jakože prostě poznat se někde veřejně je podle mě vždycky nejlepší. Ale druhý Instagram a poslední Tinder, rozhodně. Okay. Od Erika je to ale friendly fire, o čem to mluvíš? 180. 3, 4. V menučku, ne asi. Okay. Fakt? Insta až jako poslední? Hej? Tak povedz mi, vysvetli mi svoje. Pôjdem od spodu. Na Tinder som zanevrela. Moje najhoršie rande, ktoré som mala z Tinderu, bolo asi keď som išla von s chlapcom, ktorý bol výrazne nižší odo mňa. A nie, že by to bol pre mňa nejaký... Nemáš 140 cm. rozhodujúci faktor, ale ešte bol aj strašne dotieravý a už som sa snažila z toho rande nejak... Nedošáhneme na tebe, ale máme to blíž pro shooter. Keď sa potom Insta, to je to vlastne akože v podstate to isté jak Tinder, ale nie také nutené. Jo, no. Preto je to na druhom mieste a v bare je to asi najlepšie. Akože Instagram je v pohodě. Myslím si, že
No, vlastně jo, 50% mých vztahů, neboli 2, byly z Instagramu. Z mých sledujících v podstatě. A zbytek byl z reálného života. Lebo je to aspoň osobný kontakt a je to taká náhoda, že vesmír niekoho zoslal asi, tak povedz ty. Instagram je rozhodně lepší než Tinder. Tak za mňa jednotka v meručku, určite. Podľa mňa Dávej si pozor na své kolení jamky. Instagram je oveľa nútenejší ako Tinder. Myslíš? Lebo na Tinderi sa aspoň musíte obidva swipenúť doprava. Ale na Instagrame sa ti kdekto môže slidnúť do DMs a do requestov. Takže tam sa ti... Jako jo, ale mě úplně nevadí, když mi někdo slidne do DMs na Instagram, teda jako záleží. Ale no, chápu. Je niekto pekne nanútiť, podľa mňa. Určite aj slidujem do DMs na Instagrame chlap, ktorý tvrdí, že to v živote nespravilo, podľa mňa klame. To jsem udělal jednou tímhle způsobem. A ne za účelem romantickým vlastně ani. Jakože bych napsal někomu, koho jsem nikdy neviděl nebo neznám. Tak to myslím. A ak nie, tak akože rešpektujem to samozrejme, ale záleží mi na tom nájsť si dobrú, zaujímavú partnerku, takže podľa mňa tým pádom treba skúšať. Ja nechávám sobě slidovat do DMs, chápeš? Ale tak Tinder je taký, že tam vyslovene ideš za tým, že niekoho hľadáš a na Instagrame ti môže napísať len tak niekto, že náhodou. No veď, že to ty berieš ako pozitívum, hej, že... To je také spontánnejšie asi by som povedala. V Rúži by si vybrala Aničku, Rebeku alebo Karolínu. Rebeku. Nebo Karolínu. Neviete mi ukázať obrázok, že ako vyzerá Rebeka a ako vyzerá Karolína? Že pozeráš Rúžu? Na vedľajšej obrazovke za mnou pozerajú Rúžu moji kamaráti a ja si niečo robím na kompe a na telke ide Rúža a ostatní sa všetci pozerajú, ale akože nie som vôbec hejter Rúže. Videl som prvú sériu, tu som zbožňoval. To je super, to je tam Radím ti nosit suspenzor, jestli budeš urážet malý lidi, beru na věru. potenciál. Tomáš zbalil aj mňa. Určite si viem predstaviť byť v Rúži ženích. Mám bujarú predstavivosť, takže to áno. Ešte teraz nie, ale o 5 rokov, teda vlastne o 5 rokov už snad nebudem single, takže vieš čo, nie. Mením odpoveď, nie. 3, 2, 1. Dobre, OK. zhoda, OK. 100%. Začni ako konosúer rúže pre nevestu. Ja mám veľa čo povedať. Rebeku som dala prvú preto, lebo mi je asi najviac sympatická. Je to také, že viem si predstaviť, že by to bola moja kamarátka. Bolo mi ľúto, keď odišla Kika. Majú takový podobný charakter. Teraz bola dosť prekvapená, keď vypadla tá Rebeka. To som bola veľmi prekvapená. Karolína, neutrálny názor, preto je aj na dvojke a Aničku moc nemusím. Akože ja som ju veľmi obhajovala na začiatku. Tam byla zbytečně dlouho. Že mi je bolo veľmi ľúto. Je crazy, že prostě se mluví o reality show a já vím, o čem se tak mluví. sa tam k nej správali, ale nesedela by mi asi moc povahovo, že je tak moc spomalené. Mrzí ma to, že to musím aj ja povedať, ale je to tak. Viac menej súhlasím s tým, čo si povedala, že Anička sa mi ťažko, akože takto, možno, že Irolo v skutočnosti veľmi zlatá baba, ťažko na to súdi a Rebeka mi pripadala ako zlatá baba, aj sa celkom podobáte, takže tak na prvú, takže myslím si, že pekná baba tým pádom. Smooth, kámo, smooth, to bylo dobrý. Ďakujem. Moje guilt. Že docela se vypadá to docela podobně, takže jo, prostě hezká žena. Kámo, my guy. Pleasure. Reality showky, stalkovaní ľudí na sociálnych sieťach, divné a časté emoji. Tak. Kámo, stalkování lidí na sociálních sítích. 3, 2, 1. Na prvním místě, pro mě. OK. Co si ma teraz prekvapila, OK. Prosím, začni. Proste emoji, to je moje. To, keby si videla moju galériu, čo ja tam mám špeciálnu kolónku. Já to cením, kámo. Já to cením jak svině. To nejsou ani jako random emojis, to jsou prostě meme obrázky jako na odpovědi. To cením jak svině. Takto. A veľmi obľúbený. Toto som ja. Dievča šéfka. Čo máš potom? Mám tam reality show a stalkovanie nestalkujem. Naposledy som stalkovala tak možno na strednej. Správne. To je to, čo má správny stalker povedať. Nestalkujem, v živote som nikoho nestalkovala. Ja mám ako prvú reality showky. Akože to je pre mňa definícia guilty pleasure. Mám pocit, že typka Discord, já se buď to je Discord user, nebo by milovala Discord.
pozrieť si dobrú, masnú, hnusnú reality showku, to je akože, no hnus v tom najlepšom slova zmysle. Sex s kondómom, antikoncepciou alebo bez ochrany. Tak pokud se bavíme o tom aktu jako takovým, tak asi jakoby antina první, no, a druhý kondom a třetí bez ochrany. Já jsem jenom ve stresu, když to je bez ochrany, takže... Tak 3, 2, 1. Dobrý doč, kámo, dobrý doč. Kámo, cením rys. Dobrá karta. Spravou Dosť láskou. dobrá karta. Podľa mňa spravou láskou, no. Keď hovorila o pravej láske, tak mi to bolo určite sympatické. Je to veľmi milý názor na túto dobu, že podľa mňa málo ktorý mladý chlapec si zastáva takýto názor. A souhlasím, že jako s tím je to nejlepší, no. Alebo minimálne sa s nimi nahlas neprezentuje. O podobných hodnotách niet pochýb. Ak to Peter s Natáliou cítia rovnako, ich tabulky ukážu áno. Áno. Dal som ti tam aj emojiho. A ja som dala emojiho. Ideme ďalej a servírujeme hlavný chod spolu so skvelým jedlom z Con Food baru. Hlavný chod. Výborné. Teď mám hlad, kámo, super. Na to som sa tešila. Pozerám, že máš Cezar šalát. So dost matching. Cezar šalátik, áno. Zdravý životný štýl. Krutý kalorický deficit. Teraz tu mám aspoň chlebiček, takže trošku sa... Sacharidy. Áno. Máme tu ešte k tomu aj nejaké otázočky. Aha. Dobre, poďme sa rozprávať. Tak môžeme popri tom... Môžeš čítať. Môžem čítať, hej, dobre, ďakujem. Ktorá celebrita by ťa mohla presvedčiť, aby si prehodnotila svoju sexuálnu orientáciu? Kámo, těch je. Myslím, že jako... Takovej Kerry. Na prvú Henry Cavill, určite. Kámo, toho jsem, ale ten mě napadne vždycky. Už jsem mi to nechtěl odpovídat. Mě napadne vždycky. Jakože, kámo, Henry Cavill prostě... On má i kouty, kámo, a stejně prostě... Jakoby... God damn. Že... No, poznám. Superman, Witcher, Viem. obrovský chlap a zároveň šarmantný úsmev. Čiže Henry Cavill, keby povedal tie správne veci. Relatívne často sa mi stáva, že ma balia chlapi. Až podľa, akože chápem, zase nemôžem povedať úplne, že nechápem prečo, lebo viem, že niekedy viem vyžarovať takú zmixovanú energiu. Vieš, mne teraz možno tak narýchlo napadlo, že Emma Chamberlain, ale... YouTuberka? Vieš čo, z okolností asi mesiac dozadu mi začali vyskakovat, že ona robí také solo podcasty. A nikdy som... Máme sem kafe svoje, to je, jsem viděl nějaký review, když někdo testoval youtuberský produkty. Jsem nevidel akože ani jednu vec od nej, tak to bol asi osud. Ale zrovna mi to takto povyjadzovalo, tak sranda, okej. Povedz mi najlepšiu a najhoršiu vlastnosť tvojho ex. V minulosti som mal 5 serióznych vzťahov, ktoré by som tak klasifikoval. A stroskotalo to na rôznych veciach, častokrát kvôli distancu, lebo som sa veľa sťahoval. Kľudne začni, ja si musím porozmýšľať. Tak posledná baba, s ktorou som bol, bola akože veľmi vtipná žena, čo je podľa mňa úplne, že alfa omega. A najhoršie... Viem sa dosť triggernúť, keď je okolo mňa bordel. Alebo respektíve, aby som bol fakt, že presný, tak keď okolo mňa nie je, že úplný poriadok. Čiže stačí, že aj maličkosti, čo niektorým ľuďom, alebo bežne by si povedal, že to je OK. Takže potrebujem vždy strašne čistý priestor a Ešte, že nevidí tohle studio. Že je všetko na svojom mieste. Takže to ma tak vedelo, že mal som pocit, že veci neboli tam, kde mali byť, ale to môže byť kľudne aj skôr môj problém. Som bol bordelárka, hej, trošku. Viem si dobre upratať, ale viem si robiť aj veľmi veľký bordel. Čo sa mi na ňom akože veľmi páčilo, čo bola taká pozitívna vlastnosť, bola jeho charizma celkovo, že bol taký kamarát s každým, veľmi spoločenský, ukecaný. A čo sa mi nepáčilo, že v niektorých situáciách nebol úprimný, asi.
alebo že nezachoval sa asi korektne, ale... Akože dobrá vec, čo ti môže nadiť. Nie je to určite malichernosť. Ak by ti niekto zaplatil za fotky nôh... Je art chaos bordel? Rozhodně ne. To je pouze a čistě tvůj umělecký chaos. Ten je samozřejmě naprosto správný. A ten mám tady já ve studiu, přesně tak, ano. Šla by si do toho? Jo, kamo. Všema 10. Prečo áno, prečo nie? Kdybych byl žena, tak moc prodávám svoje nohy. Asi skôr nie. Fakt! Prečo nie? Asi nejaký stud by mi bránil v tom. Jaj, však sú to nohy. Fakt! OK, to je akože rešpektujem, že máš takto nastavené hodnoty. Teda. Ty by si prodával? Kľudne by som si ju narval rovno do úst a teraz... a normálne. Ani nemusíš být žena, co tě brání. Tvé nikdo mi nenabízel, ale žádný jako velký finanční částky za moje nohy. Keď mi niekto ponúkne 50 eur, keď vyťahneš z peňaženky, tak odfoďte ma, natočte ma a vybavené. Osobne som OnlyFans teda nezvažoval. Nie je to niečo, na čo podľa mňa sú krajší ľudia na svete, ktorí sa k tomu vedia dostať. A myslím si, že si viem zarobiť aj inak. Pokiaľ chcú Natália a Peter ochutnať aj z dezertu, musí to aspoň jeden z nich napísať na tabuľku. Wow! Kvety. Kvetinka. Wow. Ďakujem, neviem, či by niekedy niekto dal kvety. Všetké raz po Aspoň takto. Ja som si to dal slnečko, keby si ho náhodneš. A veľmi veľké áno. Trošku rozlil vodu. Najväčšie áno. Inšpiroval som sa modernitou v rokov 2000 a grafitou a street artom. Čaká nás štvrtý, posledný chod, ktorý finálne preverí kompatibilitu našej dvojice. Hele, desert. Kokso. Raz, dva, tri. Dneska budeme jíst jako 3 rakety pri stole. zákusek pingpongové pálky. 3 rakety pri stole. To jsem... Okay. Za to sa ospravujem, akože to mi je ľúto normálne. Zase bol podľa mňa taký moment, kedy podľa mňa chcel, aby som sa na tom zasmiala, aby mi to Však se zasmála, jak chtěl. prišlo a milé a zafungovalo to. Tak máme tu teraz dvojice obrázkov. To bylo dobrý, to byl smooth. A máme si teda asi vybrať, že k čomu viac inklinujeme. Spoločný nejaký budget a vlastné peniažky. Okay. Poďme na to 3. Znamená jako rozdělený nebo společný, asi v partnerství předpokládám je ta otázka. Asi rozdělený. 2, 1. Společný? OK. Zhodli sme sa. Jako asi to, jo, asi sure. Jenom jsem asi nikdy nebyl v takovémhle vztahu ještě. Prečo? Chtějí muži dostávat květiny, vyjádřete se, já to asi nechci. Já radši dostanu Lego květiny, když už, ale obecně nejsem moc fanoušek květin, jakože moc mě úplně, ne, asi, jakože ocením to, ale nebudu z toho asi odvařený. Keď sa môžem opýtať. Já nemám rád dárky celkově, dnes nemám rád dostávání věcí, don't. Akože ja som na tým ešte niekde neuvažovala viacej, ale aj moje rodičia viem, že proste majú spoločný budget. Jeme proste každý rovnaké jedlá, tak mi príde zvlášť všetko akože separovať. Toto inak do určitej miery mám aj s kamarátmi, že v kamarátskej rovine. A tým, že mám firmu s kamarátmi, tak akože vždycky som bol toho názoru, že proste delme si to nejakým spôsobom rovne. To je dobrý, to je férový, ale může se to trošku vymstít, no. Máme tady případy z minulosti, kdy třeba kamarádi byli YouTube skupiny, že? A jak to dopadlo? Podľa mňa to vedie k tomu, že sa sústredia iba na tie veci, na ktorých naozaj záleží. Bývanie s kamarátmi, s ktorými aj pracujem, je niekedy na zabitie. Nie je z toho úniku, je to čistá ponorka, ale na druhú stranu určite by som to nemenila. Podľa mňa to je úplne že taká ultimátna verzia šťastia. Fakt, že keď sa ľudia vedia dohadať na peniazoch, alebo keď to je nejaký faktor, tak mi to príde také smutné a prvoplánové. OK. Flirt nevadí, flirt je nevera. OK. 3, 2, 1. Nevím, jestli bych řekl, že flirt... Nevím, jestli bych řekl, že flirt je nevěra asi úplně. Ne. Počkej. Takto som to chcel. Aha, prečo? Veľmi rád nesúhlasím. Podľa mňa je dôležité byť, že
veľmi prívetivý, milý k ľuďom a ľudia si to častokrát vedia interpretovať ako flirtovanie. Záleží, co říkáme flirtování, no. Že ja som rád taký akože otvorený k ľuďom a príjemný k ľuďom a proaktívne príjemný k ľuďom. A akože niekto si to vie vyčítať ako flirt. Áno, akože samozrejme, keď už zachádzame za hranicu toho, že nejako človek pušuje niečo naozaj tým flirtom, tak vtedy jasné. Ale ak to je konverzačné, ak to je o tom, že mám nejaký dobrý vzťah s niekým a proste máme sa len radi, tak, alebo aj s nejakým cudzým človekom, tak podľa mňa je to fajn, lebo v konečnom dôsledku podľa mňa, keď je dôvera vo vzťahu dobre nastavená, tak niečo riešiť. Akože by som asi nebola nadšená, keby ale môj frajer flirtuje s niekým. Ja sa na tom takto pozerám, že akože, áno, je rozdiel byť privetivý a komunikatívny s niekým priateľský. To som aj ja. Ja sa rada s niekým dám len tak do rečie, rozvíjam tú konverzáciu. No, to je moje ponímanie nejakého flirtovania, že akože koketujem s niekým. Ale keby to bol vyslovene, že flirt, že niekto za mojím chrbtom balí niekoho, tak to by som asi nezval. Tak to jako ne, záleží, jaký tam je účel. To asi nie. Áno, tomu rozumiem. Áno, keby to bolo, že balí niekoho, tak áno. No. Refresher nám musel vylečit srdíčko po všech těch absolutně insane menučách. Neveru som nikdy nezažil, ani som nikdy neverný nebol. Mám na to zatiaľ šťastie, verím, že to tak bude aj naďalej, ale podľa mňa to je aj ruka v ruke s tým, akých partnerov si človek vyberá. Za botox alebo proti botoxu? Môžeme? 3, 2, 1. OK, tak začni teraz ty. Za a na Je mi to asi jedno. Jakože, jo. Ja by som si to nedala asi, a možno by som si aj dala, uvidím vekom. Pokiaľ to človek nepreženie, tak to nie je po mňa až také invazívne, že by si to človek všimol, že tak máš botox. To je pravda. Niekedy, hej, ale... Ale v konečnom dôsledku, aj keď si niekto spraví zo seba balón, však veď nech. Veď presne, že... Ja by som to tak nepovedala, že súdim, ale neodsudzujem. OK. A máme tu poslednú otázku. Chcem deti, alebo stačí mi pes? Môžeme? Dobre, 3, 2, 1. Rio. Určite, že áno. Som veľmi podľa mňa rodinne založený človek. Mám rada rodinu a si to tak idealizujem a viem si samu sebe predstaviť ako mamu. Takže... Chcel by som mať 3 alebo 4 deti, ideálne. OK. Hej. To nie je pekné, teraz. Okay. Ale keď som videl Modern Family, neviem, či ti to niečo... 3 nebo 4 deti. Došlo, co řekl. To má akože, neviem, že to znie tak všelijak, že seriál ma presvedčilo mať rodinu, ale strašne sa mi páčilo, aký mal vzťah Phil, hlavný otec, so svojimi deťmi a prišlo mi to ako niečo, čo by som strašne rád chcel mať. Konečně menučko bez toxických lidí, reálně. Můj ideální počet dětí. Jako na druhou stranu nebude to mít tolik views, no, prostě. A nebude to tak zajímavý třeba na reakci, takže jako hele, všechno má něco. Ti sú asi dve, a najlepšie 2 chalani, ale rád by som mala aj dievča, ale ideálne 2 chalani. Ako sa hovorí, videli sme sladkú bodku na záver. Či nás obrazovky neklamú, sa dozvieme po poslednom otáčaní tabuliek. Budú chcieť Peter a Natália absolvovať skutočné rande? Jestli řeknou ne, tak kámo, budu kolosálně zklamaný. Hele ja. Super. To je veľmi dobré. Vím, že si to zobrala tiež seriózne, že si bezdĺžne, bez diakritiky. Ja som za toho bodku tiež, seriózne rozhodnutie, takže to je naozaj vážne. Tak máme si čo povedať, asi. Určite by som sa chcela s tebou ešte porozprávať niekedy. Súhlasím, tiež som sa veľmi dobre s tebou porozprával. A zaujímavá, že či tam vieme nájsť aj nejaký spark mimo kamier, lebo to je samozrejme ťažko povedať. Hej. Čiže veľmi ma to zaujíma a určite by som tu rád sa na to pozrel bližšie. Tak zistíme. Tak celkovo by som jej dal 8 z 10. Jednak mala veľa črtov, ktoré sa mi vo všeobecnosti páčia a jednak bola podľa mňa veľmi, veľmi milá a veľmi dobre sa mi s ním porozprávalo. Čo by som... Na toxické lidi v menučku je strašně nepříjemný koukat, no ale to je to, co potom zvyšuje to sledovat jako ve finále. Chápeš, takhle fungují reality shows. Ale 8,5. Toto menučko bolo naozaj chutné. Takže let's be real, kdyby v reality shows byli jenom lidi tohohle typu, tak to má mnohem menší sledovanost. Chceš aj ty skúsiť svoje šťastie? Klikni na formulár v popise videa a prihlás sa do menučka. Vidíme sa opäť o 2 týždne. Konečně vybrali aj inteligentních, sympatických mladých lidí, sympatiáci obaja.
Mně se vždy rozsvětí nos na bordovo jako bojový signál, keď se mi baba páčí. By the way, to je on. Dík za pozvání do showky, dobře jsem se u vás Refreshery zabavil. Interesting. Hezké.